Sir Arthur Conan Doyle, Škvrnitá páska. Keď si prezerám zápisky o viac ako 70 prípadoch, pri riešení ktorých sa mi naskytla príležitosť podrobne študovať metódy, aké používal môj priateľ Sherlock Holmes, nachádzam medzi nimi veľa tragických, zo pár komických, množstvo zvláštnych, ale ani jeden z nich nemôžem označiť za túctový. Holmes sa totiž do každého z nich púšťal viac z lásky k svojmu umeniu, ako z túžby zbohatnúť. A preto nedovolil spájať svoje meno s akýmkoľvek vyšetrovaním. Prípad, ktorého sa ujal, musel byť prinajmenej neobyčajný, ale najradšej bol, ak sa dal označiť za fantastický. Zo všetkých týchto rozmanitých prípadov si však neviem spomenúť na jediný, ktorý by mal viac výnimočných črt, ako bola kauza, ktorá sa spájala s dobre známou rodinou Roylotovcov zo Stoke Morenu, obyvateľov rodinného sídla v Surrey. Všetko sa odohralo v čase, keď som s Holmesom ešte len začínal spolupracovať. Bol som slobodný a býval som s ním v spoločnom byte na Baker Street. V celom slede zápisov som tento prípad mal možno zaradiť medzi prvé, lenže v tom čase som bol viazaný sľubom mlčanlivosti, od ktorého ma až minulý mesiac oslobodila predčasná smrť dámy, ktorej som ten sľub bol dal. Napokon je možno aj dobré, že fakty vychádzajú na svetlo Božie práve teraz, keď viem, že o skone doktora Grimsbyho Roylota sa šíria chýry, ktoré majú tendenciu urobiť celú vec ešte prízračnejšou, než bola v skutočnosti. Prípad sa začínal odvíjať začiatkom apríla roku 1883. Jedného rána som sa zobudil a zistil som, že vedľa mojej postele stojí už celkom oblečený Sherlock Holmes. Zvyčajne vstával veľmi neskoro, taký bol jeho zvyk. Pohľad na hodiny na Rímse kozubami prezradil, že je ešte len 7:45. Prekvapene, ba možno aj trochu namrzene som preto zažmurkal, pretože ja som svoje zvyky dodržiaval so železnou pravidelnosťou. Veľmi ma mrzí, Watson, že vás ruším zo spánku, povedal. Ale zdá sa, že dnes ráno nás čakajú povinnosti. Najprv zburcovali pani Hacnovú, pani Hacnová zasa zburcovala mňa a ja teraz zburcujem vás. A čo je, horí? Nie, zavítala k nám klientka. Zdá sa, že tá mladá dáma, čo nás vyhľadala, je mimoriadne vzrušená. Trvá na tom, že sa so mnou musí stretnúť. Čaká v obývačke. Predpokladám, že mladé dámy, ktoré tak zavčas rána blúdia po metropole a vyťahujú z postelí sedmospáčov, určite majú na srdci čosi, čo ich natoľko omína, že sa s tým potrebujú komusi zdôveriť. Ak sa ukáže, že ide o nejaký zaujímavý prípad, som presvedčený, že rád sa so mnou odoberiete kamkoľvek, aby ste ho mohli sledovať, tak rečeno, od prameňa. Každopádne som usúdil, že by som vás mal zavolať a poskytnúť vám tak šancu počuť o všetkom na vlastné uši. Drahý pane, takúto príležitosť by som si nedal za nič na svete ujsť. Naozaj mi pôsobilo veľkú radosť sledovať Holmesa pri jeho profesionálnom pátraní, obdivovať jeho bleskové dedukcie, také rýchle ako u iných ľudí intuície a predsa založené na logickej báze. To všetko mu pomáhalo rozuzľovať aj najzamotanejšie problémy, ktoré sa pred ním nakopili. Rýchlo som na seba hodil čosi šatstva a o niekoľko minút som už bol pripravený nasledovať svojho priateľa dolu do obývačky. Keď sme vošli, dáma, celá odetá v čiernom a zahalená ťažkým závojom, vstala. Dobré ráno, madam, pozdravil ju Holmes bodro. Ja sa volám Sherlock Holmes. Toto je môj blízky priateľ a spolupracovník, doktor Watson. Môžete pred ním hovoriť rovnako otvorene ako predo mnou. Á, som rád, že pani Hacnová bola taká láskavá a nakládla oheň. Posaďte sa prosím sem ku kozubu. Dám vám nachystať horúcu kávu, pretože vidím, že sa celá chvejete. To nie je od zimy, odpovedala žena potichu a presadla si, kam jej Holmes poradil. Tak od čoho? Od strachu, pán Holmes, od strachu. Ako hovorila, nadvihla závoj a my sme uvideli, že sa naozaj nachádza v žalostnom stave. Bola nanajvýš rozrušená, tvár mala strhanú a bledú a v očiach plných nepokoja sa jej zračil nefalšovaný strach. Pripomínala štvané zviera. Tvár a postava naznačovali, že ide o tridsiatničku. Vlasy jej však predčasne siveli, vycivený obličaj navyše prezrádzal únavu. Sherlock Holmes si ju prezrel jediným rýchlým, všetko objímajúcim pohľadom.
Nesmiete sa báť, povedal upokojujúco, nahol sa až k nej a potľapkal ju po predlaktí. Čo najskôr dáme všetko do poriadku, nepochybujem o tom. Ako vidím, prišli ste vlakom. Vy ma teda poznáte? Nepoznám, ale ako vidím, v dlani v ľavej ruke zvierate druhú polovicu spiatočného lístka. Museli ste sa vydať na cestu veľmi zavčasu a kým ste sa dostali na stanicu, kus cesty ste museli prejsť v bričke a po nie veľmi dobrej ceste. Dáma sa prudko strhla a s úžasom sa pozrela na môjho spoločníka. Nie je v tom nejaké tajomstvo, drahá pani, povedal s úsmevom. Ľavý rukáv na kabáte máte aspoň na 7 miestach pofrkaný riedkým blatom. Škvrny sú čerstvé. Nejaké iné vozidlo neroztrekuje okolo seba toľko blata ako brička, najmä keď sedíte po ľavici pohoniča. Nech už vychádzate z čohokoľvek, nemýlite sa. Z domu som vyrazila pred 6. Do Leatherheadu som sa dostala 20 minút po 6. A prvým ranným vlakom som dorazila na stanicu Waterloo. Pane, toto napätie viac nevydržím. Ak bude pokračovať, zbláznim sa. Nemám sa na koho obrátiť. Na nikoho. Hádam iba na jediného človeka, ktorý o mňa dbá. A ten mi úbožiačik môže pomôcť len v máločom. O vás, pán Holmes, som sa dopočula od pani Ferintošovej, ktorej ste pomohli, keď jej bolo najhoršie. Od nej mám aj vašu adresu. Och, pane, ste presvedčení, že budete vedieť pomôcť aj mne? Že budete vedieť vrhnúť aspoň trochu svetla do temnoty, ktorá ma obklopuje? V súčasnosti nemám možnosť, ako sa vám za pomoc odplatiť, ale o mesiac či o 6 týždňov sa vydám a prevezmem úplnú kontrolu nad svojimi príjmami. Potom uvidíte, že viem byť vďačná. Holmes sa obrátil k svojmu stolu, odomkol zásuvku, vytiahol z nej zoznam prípadov, ktoré vyriešil a nazrel doň. Ferintošová, povedal akoby sám pre seba. Ach áno, spomínam si na ten prípad, súvisel s opálovým diadémom. Myslím, že tento prípad sa mi dostal do rúk ešte skôr, ako sme sa zoznámili, Watson. Môžem povedať iba toľko, madam, že mi spôsobí potešenie, ak aj vášmu prípadu budem môcť venovať rovnakú starostlivosť, akú som venoval prípadu vašej priateľky. Pokiaľ ide o plácu, odmenou mi je samotná moja profesia. Môžete mi však uhradiť všetky výdavky, ktoré budú s prípadom súvisieť. Pravda, až vtedy, keď vám to bude najlepšie vyhovovať. Teraz vás však už poprosím, aby ste nám porozprávali všetko, čo nám pomôže utvoriť si na prípad vlastný názor. Beda, zvolala naša návštevníčka. Celá hrôza mojej situácie spočíva v tom, že strach, ktorý sa ma zmocňuje, má len veľmi hmlisté príčiny a moje podozrenie sa zakladá na maličkostiach, ktoré sa inému človeku môžu zdať triviálne. Takže aj ten, u ktorého sa ako u jediného spomedzi ostatných ľudí môžem uchádzať o radu a pomoc, si myslí, že to všetko sú len halucinácie ženy, ktorej zlyhávajú nervy. Nehovorí to priamo, ale usudzujem tak z odpovedí, ktoré ma majú na oko utíšiť a z toho, ako pritom odvracia zrak. Lenže o vás, pán Holmes, som počula, že dovidíte aj do takého ľudského srdca, v ktorom sa skrýva veľa zloby. Mohli by ste mi poradiť, ako sa mám pohybovať v samom strede nebezpečenstiev, ktoré ma obkolesujú? Pozorne vás počúvam, madam. Volám sa Helen Stonerová a bývam spolu so svojím nevlastným otcom, ktorý je posledným živým potomkom jednej z najstarších saských rodín v Anglicku, Roylotovcov zo Stoke Morenu. Toto panstvo leží na západnej hranici Surrey. Holmes prikývol. To meno mi je známe, povedal. Rodina Roylotovcov patrila svojho času k najbohatším v Anglicku. Jej panstvo sa rozpínalo až na hranice okresu, do Berkshire na severe a do Hampshire na západe. No v minulom storočí štyria za sebou idúci dedičia, ktorí viedli mimoriadne roztopašný a márnotratný život, ako im diktovala ich prirodzenosť, majetok prehýrili a pád rodiny, ktorý sa celý udial začias regentstva, napokon dovršil ďalší dedič, známy hazardný hráč. Nezostalo nič, iba niekoľko akrov zeme a 200 rokov starý dom, ktorý je zaťažený hypotékou. Dožíval v ňom posledný statkár. Bol to strašný bedársky život, hoci ho žil človek so šľachtickým titulom. Jeho jediný syn, môj nevlastný otec, pochopil, že mu nezostáva nič iné, len sa prispôsobiť novým podmienkam. Od istého príbuzného vymámil pôžičku,
ktorá mu umožnila získať doktorát z medicíny a odísť do Kalkaty. Bol profesionálne mimoriadne zdatný a šikovný. Navyše oplýval silnou vôľou a tak sa mu podarilo vybudovať si v Indii výnosnú prax. Lenže v záchvate hnevu, ktorý spôsobila séria lúpeží priamo u neho v dome, na smrť ubil svojho domorodého komorníka a len o chlp unikol trestu smrti. Odsúdili ho na dlhé roky väzenia, takže keď sa nakoniec vrátil do Anglicka, zostal z neho morózny a zatrpknutý starý človek. V Indii si doktor Roylott vzal za ženu moju matku, pani Stonerovú, mladú vdovu po generálmajorovi Stonerovi z bengalského delostrelectva. So sestrou Juliou sme boli dvojičky a v čase, keď sa naša matka po druhý raz vydávala, sme mali len 2 roky. Matka dostávala pozoruhodne vysokú rentu, nemenej ako 1000 libier ročne. V testamente ju celú odkázala doktorovi Roylottovi. Mali ju poberať dovtedy, kým budeme bývať s ním, s doložkou, že ak sa ktorákoľvek z nás vydá, bude dostávať určitú časť z tejto renty. Krátko po návrate do Anglicka moja matka zomrela. Zabila sa pri automobilovej nehode blízko Crewe. Nehoda sa stala pred 8 rokmi. Doktor Roylott sa hneď na to vzdal pokusov založiť si lekársku prax v Londýne a aj s nami sa presťahoval do prastarého domu ich rodiny v Stoke Morene, kde sme všetci traja mali žiť ako jedna rodina. Peniaze, ktoré nám odkázala matka, stačili pokryť všetky naše potreby a preto sa zdalo, že spoločnému šťastiu nestojí nič v ceste. Lenže v poslednom čase sa nevlastný otec strašne zmenil. Namiesto toho, aby si získaval priateľov, aby navštevoval susedov a prijímal ich návštevy, pretože susedia boli sprvu mimoriadne radi, že sa Roylott zo Stoke Morenu vrátil do starého rodinného sídla. Uzatvoril sa vo vlastnom dome. Vychádzať začal len občas a aj keď sa ukázal na verejnosti, tak len preto, aby sa okamžite pustil do nejakej zúrivej hádky s kýmkoľvek, kto mu skrížil cestu. Zúrivosť, prerastajúca občas až v amok, je u mužov tejto rodiny jedinečná a v prípade môjho nevlastného otca, ako som presvedčená, sa zintenzívnila po dlhodobom pobyte v trópoch. V okolí nášho domu sa odohralo viacero hanebných incidentov, z ktorých 2 skončili až pred trestným sudcom. Z nevlastného otca sa nakoniec stal postrach dediny. Len čo ho zazrú, ľudia utekajú, pretože je to mimoriadne mocný chlap a keď ho pochytí hnev, celkom sa prestáva ovládať. Napríklad minulý týždeň prehodil miestneho kováča cez zábradlie do potoka. Verejnému škandálu sa vyhol len vďaka tomu, že ako odškodné som kováčovi dala všetky peniaze, ktoré som vedela zohnať. Nemá nejakých priateľov, iba ak potulných cigánov. Týmto vagabundom dovolí, aby táborili na tých niekoľkých akroch kroviskami zarastenej zeme, ktoré dnes tvoria celé rodinné panstvo. A na oplátku býva častým hosťom v stanoch, v ktorých žijú jeho chránenci. Niekedy sa s nimi túla celé týždne. Má takisto záľubu vo zvieratách, pochádzajúcich z Indie, ktoré mu posiela ktorýsi z jeho tamojších priateľov. V tejto chvíli má doma leoparda a paviána, ktorí sa voľne potulujú po záhrade a dedinčanom naháňajú takmer rovnaký strach ako ich pán. Určite si z mojich slov viete urobiť záver, že so sestrou Juliou sme nemali zo života veľa radosti. Nezostal u nás nejaký sluha. Dlhý čas sme si doma všetko robili sami. Moja sestra zomrela ako 30-ročná, ale vlasy už mala celkom šedivé. Napokon už sivejú aj mne. Takže vaša sestra je mŕtva? Áno, zomrela takto pred 2 rokmi. A práve o jej smrti by som sa chcela s vami pozhovárať. Isto chápete, že pri živote, aký som vám opísala, bolo ťažké stýkať sa s ľuďmi našej generácie a nášho postavenia. Máme však tetu, nevydatú sestru našej mamy, slečnú Honoriu Westfaleovú, ktorá býva neďaleko Herovu. A raz za čas sme smeli ísť na krátku návštevu do domu tej dámy. Julia tam zašla presne pred 2 rokmi na Vianoce a stretla sa tam s majorom z námornej pechoty s polovičným slúžnym. Zasnúbila sa s ním. Môj nevlastný otec sa o tom dozvedel. Vôbec však proti chystanému sobášu nenamietal. 2 týždne pred termínom, keď sa mal uskutočniť sobáš, sa však odohrala strašná udalosť, ktorá ma pripravila o jedinú spoločníčku môjho života. Sherlock Holmes pozorne načúval, pohodlne sa opieral o chrbát kresla, oči mal zatvorené a hlavu zaborenú do podušky
ale pri posledných slovách našej návštevníčky oči pootvoril a pozorne sa na ňu zahľadel. Porozprávajte nám všetko do najmenších podrobností, prosím, požiadal. Je to celkom jednoduché, pretože každá aj tá najmenšia udalosť z tých strašných chvíľ sa mi vrila hlboko do pamäti. Rodinné sídlo, ako som už bola povedala, je veľmi staré a z celého domu je momentálne obývané len jedno krídlo. Spálne sa v tomto krídle nachádzajú na prízemí, kým obývacie izby sú v ústrednej časti budovy. Prvá zo spální patrí doktorovi Roylotovi, druhá patrila mojej sestre a napokon tretia je moja. Nie sú spojené, dvere z nich však vedú na tú istú chodbu. Hovorím dostatočne zrozumiteľne? Dokonale. Okná všetkých troch izieb hľadia do záhrady. V osudnú noc sa doktor Roylot odobral do svojej izby akosi zavčasu, hoci sme vedeli, že sa ešte neukladá na spánok. Mojej sestre robil pri dýchaní ťažkosti dym z ťažkých indických cigár, ktoré mal nevlastný otec vo zvyku fajčiť. Odišla preto zo svojej izby a prišla za mnou a chvíľu pri mne posedela. Zhovárali sme sa o blížiacej sa svadbe. O 11:00 vstala a chystala sa odísť. Vo dverách však zastala a obzrela sa. Povedz mi, Helen, povedala, počula si niekoho nad ránom hvízdať? Nie, odpovedala som jej. Neprichádza do úvahy, že by si jazda ty zahvízdala zo spánku, však... To určite nie. Prečo sa pýtaš? Pretože počas niekoľkých posledných nocí som vždy asi okolo 3:00 nad ránom počula jasný, hoci tichý hvist. Mám čujný spánok a ten hvist ma za každým prebudil. Neviem, skadiaľ prichádzal. Možno z vedľajšej izby, možno z trávnika. Pomyslela som si, že by som sa ťa mala na to spýtať, či si ho počula aj ty. Nie, nepočula. To určite zahvízdal ktorý si z tých cigánov, čo sú tu utáborení. Hej, najpravdepodobnejšie. A predsa, ak hvízdal kto si v záhrade, prečo si ten hvízd nepočula aj ty? Asi preto, že mám oveľa tvrdší spánok ako ty. No, veď na tom vlastne ani nezáleží. Usmiala sa na mňa, zatvorila za sebou dvere a o chvíľu som už počula, ako znútra zamyká dvere svojej spálne. Teda tak, poznamenal Holmes. Máte vo zvyku zamykať sa na noc. Zamykáme sa vždy. A prečo? Tuším, som sa už zmienila o tom, že doktor voľne púšťa po záhrade leoparda a paviána. Keby sme sa na noc nezamkli, nemali by sme pocit istoty. To je pravda. Prosím, pokračujte, rozprávajte ďalej. Tej noci som nemohla zaspať. Sužovala ma nejasná predtucha akéhosi nešťastia. Ak si spomínate, už som povedala, že so sestrou sme boli dvojčance. A určite dobre viete, aké jemné sú pradivá, ktoré spájajú dve tak tesne spojené duše. Bola to divná noc. Vonku zavíjal vietor, do okien bil dážď a zmýval okenné sklá. Odrazu, uprostred hukotu výchrice, sa ozval prenikavý výkrik na smrť vystrašenej ženy. Rozoznala som hlas svojej sestry. Vyskočila som z postele, zabalila som sa do vlniaka a vybehla som na chodbu. Ako som otvárala dvere, zazdalo sa mi, že počujem tichý hvist, taký, aký mi opísala sestra, a o chvíľu aj cvengnutie, ako by kdesi spadol ťažký kus kovu. Rozbehla som sa chodbou. Dvere na izbe mojej sestry boli odomknuté a zvoľna sa hojdali v pántoch. Hľadela som na ne plná hrôzy, pretože som nevedela, čo sa s tmy za nimi vynorí. Vo svetle lampy, ktorá horela na chodbe, som zazrela sestru. Zjavila sa v otvore a tvár mala bledú od hrôzy, rukami hmatkala, hľadajúc pomoc, kývkala sa spredu dozadu, ako by bola opitá. Rozbehla som sa k nej, objala som ju, lenže v tej istej chvíli, ako by sa pod ňou podlomili kolená, zrútila sa na zem. Zvíjala sa, ako keby mala strašné bolesti. Ruky aj nohy sa jej celkom skrútili. V prvej chvíli sa mi zdalo, že ma nespoznáva, ale ako som sa k nej zohla, hlasom, na aký do smrti nezabudnem, strašne skríkla. Och, môj Bože, Helen, bola to páska, škvrnitá páska. Chcela mi povedať ešte čosi, ale už sa jej to nepodarilo. Iba prstom zdvihnutým do vzduchu ukazovala smerom k doktorovej izbe. Potom však prišiel ďalší krč a pridusil jej slová v hrdle. Vybehla som von, kričala som na nevlastného otca.
Stretla som ho, ako v pyžame vybieha zo svojej izby. Keď dobehol k mojej sestre, bola už v bezvedomí a hoci jej do hrdla nalial brandy a poslal do dediny po lekára, všetko úsilie vyšlo na vnívoč, pretože moja sestra postupne ochabovala, až nakoniec umrela. Pred smrťou už nenadobudla vedomie. Taký strašný bol koniec mojej milovanej sestry. Ešte moment, povedal Holmes. Ste si istá tým hvizdom aj tým kovovým zvukom? Môžete na to odprisahať? Na to isté sa ma spýtal aj okresný vyšetrovateľ, keď ma vypočúval. Mám taký dojem, že som oba zvuky počula. A predsa, vonku zúrila výchrica, bola búrka. A navyše v starom dome ustavične čosi škrípe, takže som sa mohla zmýliť. Bola vaša sestra oblečená? Mala na sebe nočnú košeľu. V pravej ruke jej zostal obhorený zvyšok zápalky a v ľavej škatulka. To dokazuje, že keď sa spustil ten poplach, vaša sestra zapálila svetlo a obzerala sa okolo seba. To je dôležité. K akému záveru dospel koroner? Celý prípad vyšetroval veľmi starostlivo, pretože správanie doktora Roylota je v kraji notoricky známe. Nevedel však dostatočne presne stanoviť príčinu smrti. Moja výpoveď dokazovala, že dvere na sestrinej izbe boli zamknuté znútra a že na oknách boli založené staré okenice so širokými železnými závorami, ktoré sme zakladali každý večer. Starostlivo preskúmali steny, ale zistilo sa, že zostali neporušené. Rovnako starostlivo prezreli aj dlážku, ale výsledok bol rovnaký. Komín je široký, ale v ústí je zamrežovaný. Sú tam štyri veľké skoby. Je preto nanajvýš isté, že vo chvíli, keď ju zastihla smrť, moja sestra bola v tej izbe sama. Okrem toho, na jej tele sa nenašli nejaké stopy po násilí. A čo jed? Lekár jej telo vyšetril aj na prítomnosť jedu, ale bez akéhokoľvek výsledku. A čo si myslíte vy? Na čo teda táto nešťastná dáma zomrela? Som presvedčená, že zomrela od čírej hrôzy, že jej smrť spôsobil nervový šok, hoci si neviem predstaviť, čo ju mohlo až natoľko vydesiť. Boli v tom čase na vašom pozemku cigáni? Áno, zdržujú sa tam takmer ustavične. A čo si vysvetľujete pod tou narážkou na pásku? Na tú škvrnitú pásku? Občas si myslím, že to bolo len blúznenie v delíriu. Inokedy, že sa tie slová vzťahovali na nejakú bandu ľudí, možno práve na tých cigánov na poli. Nie som si celkom istá, či ten čudný prívlastok nepoužila v spojitosti s bodkovanými šatkami, aké mnohí z nich nosia ovinuté okolo hlav. Holmes pokrútil hlavou, ako človek, ktorý s takým vysvetlením nejako nie je spokojný. To nebude to pravé orechové, poznamenal. Prosím, pokračujte v rozprávaní. Odvtedy už prešli 2 roky a môj život sa stával čoraz osamelejším. Asi pred mesiacom mi môj vzácny priateľ, ktorého poznám už dlhé roky, preukázal tú česť, že ma požiadal o ruku. Volá sa Armitage, Percy Armitage, a je to druhý syn pána Armitagea z Cranewater, čo je usadlosť blízko Readingu. Môj nevlastný otec proti tomu zväzku nič nenamietal, takže zobrať sa máme niekedy na jar. Pred 2 dňami začali v západnom krídle domu s opravami. Stenu mojej spálne prebúrali a ja som sa musela presťahovať do inej izby. Presne do tej, v ktorej zomrela moja sestra. A teraz spím v tej istej posteli, v ktorej spala ona. Predstavte si teda, aký záchvat hrôzy ma pochytil, keď som dnes v noci... Ležala som na posteli, ešte som nespala, len som premýšľala o jej neblahom osude. Z nezrady začula tichý hvist, aký pred 2 rokmi zvestoval jej smrť. Vyskočila som na rovné nohy, zažala som lampu, ale v izbe som nič nenašla. Bola som priveľmi otrasená, viac som si do postele neľahla. Len čo svitlo, obliekla som sa, vyklzla z domu, v hostinci Crown, ktorý je hneď naproti, som si vzala bričku a doviezla som sa do Leatherheadu, odkiaľ som zamierila priamo sem, len preto, aby som sa stretla s vami a požiadala vás o radu. Urobili ste múdro, povedal môj priateľ. Ale povedali ste mi naozaj všetko? Áno, všetko. Kdeže, slečna Roylotová, nepovedali. Chránite svojho nevlastného otca. Akože, čo tým chcete povedať? Namiesto odpovede Holmes odtiahol okraj čiernej čipky, ktorá halila ruku našej návštevníčky spočívajúcu na jej kolene.
Do bieleho zápestia bolo vtlačených 5 malých fialových škvrn. Boli to otlačky 4 prstov a jedného palca. Zaobchádza s vami surovo, poznamenal Holmes. Tvár dámy pokryla tmavá červeň. Okamžite si poranené zápestie opäť zakryla. Je to drsný muž, povedala. Možno ani netuší, akú má silu. Nasledovalo dlhé ticho. Holmes si oprel bradu o predlaktia a úprene sa zahľadel do praskajúceho ohňa. Je to veľmi tajomná záležitosť, povedal nakoniec. Musím sa však oboznámiť ešte azda s tisíckou ďalších podrobností. Až potom sa budem môcť rozhodnúť, ktorým smerom sa bude uberať moje pátranie. Ak by sme ešte dnes mohli zájsť do Stoke Morenu, dalo by sa zariadiť, aby sme si tie izby mohli prezrieť, ale tak, aby sa o tom nedozvedel váš nevlastný otec, samozrejme. Celkom náhodou sa včera zmienil o tom, že sa dnes vyberie do mesta vybaviť zo pár neodkladných záležitostí. Je celkom dobre možné, že sa tam zdrží celý deň a že vás nič nevyruší. Máme domovníčku, je však stará a možno aj trochu pometená. Ľahko ju odpracem z cesty. Vynikajúce. Nemáte nič proti malému výletu, Watson? Vôbec nie. Prídeme teda obaja. A čo budete zatiaľ robiť vy? Keď už som v meste, aj ja si vybavím jednu či dve záležitosti. Dostou k Morenu sa vrátim vlakom o 12, aby som bola doma včas a mohla vás privítať. Čakajte nás tesne popoludní. A ja si musím zariadiť zo pár maličkostí. Nepočkáte chvíľu a nedáte si s nami raňajky? Nie, už musím ísť. Ale odľahlo mi, len čo som sa vám zverila so svojimi starostiami. Teším sa na popoludňajšie stretnutie. Na tvár si znova založila hrubý čierny závoj a vyklzla z izby. Čo si o tom všetkom myslíte, Watson? Spýtal sa ma Sherlock Holmes, pohodlne sa rozvaľujúc v kresle. Zdá sa mi, že je to veľmi temná až hrôzostrašná záležitosť. Veru, záhadná aj hrôzostrašná. Ak tá dáma hovorí pravdu, a ak sú steny a dláška nadostač pevné, a ak sa nedá prejsť ani dverami, ani oknom, nevyhnutný záver znie, že jej sestra musela byť v čase, keď ju zastihla tajomná smrť v izbe naozaj sama. A čo to nočné pískanie a tajomné slová umierajúcej ženy? To netuším. Ak si dáte dokopy nočné pískanie a prítomnosť bandy cigánov, ktorí majú akúsi tajnú dohodu s doktorom, a k tomu pridáte nespornú skutočnosť, že ten doktor má všetky dôvody prekaziť sobáš svojej nevlastnej céry, ďalej zmienku umierajúcej o akejsi páske a nakoniec aj to, že slečna Helen Stonerová počula akýsi kovový zvuk, ktorý mohla spôsobiť jedna z kovových tyčí, čo zabezpečujú okenice pred otvorením, máme dostatočne dobrý dôvod nazdávať sa, že tajomstvo sa bude dať rozlúštiť práve po tejto línii. Ale čo tí cigáni vlastne urobili? Netuším. Mám voči tejto teórii množstvo námietok. Ja tiež. A presne kvôli tomu pôjdeme dnes do Stoke Morenu. Chcem vidieť, či tie námietky sú podstatné a či ich možno odmietnuť. Lenže, čo to do čerta? Výkrik, ktorý zo seba vydal môj priateľ, nasledoval potom, čo sa dvere na našej izbe rozleteli a na ich prahu zastal urastený chlap. Jeho odev tvoril čudnú zmes mestského a vidieckého. Pozostával z čierneho cylindra, dlhého redingotu a vysokých gamaší. V ruke mal bičík, ktorým nervózne pošipkával. Bol taký vysoký, že hlavou sa obtieral o hornú časť dverají a taký široký, že zaberal celý priestor dverí. Veľkú tvár mal posiatu tisíckou drobných vrások. Do žltamu ju opálilo slnko a zračili sa na nej všetky nedobré vášne, ktoré ním zmietali. Zlostne na nás gánil, zrakom prelietal z jedného na druhého, pričom jeho hlboko posadené, žlčou podliaté oči a vysoký, tenký a bezmesitý nos mu dávali výraz rozzúreného dravého vtáka. Ktorý z vás je Holmes? Spýtalo sa toto zjavenie. Ja, pane, ale s kým mám tú čest ja? Spýtal sa môj spoločník pokojne. Som doktor Grimsby Roylott zo Stoke Morenu. Dobre, pán doktor, povedal Holmes prívetivo. Nech sa páči, posaďte sa. Ani mi nenapadne. Pred chvíľou stadialto odišla moja nevlastná dcéra. Stopoval som ju. S čím za vami prišla? Na toto ročné obdobie je trochu chladno, povedal Holmes.
Tak čo vám povedala? Zreval starec zúrivo. Ale počul som, že Krokusom sa má dariť, pokračoval môj spoločník nerušene. Ha, chcete sa ma zbaviť, čo? Povedal náš nový návštevník a postúpil o krok do izby. Zároveň potriasol bičíkom. Ja vás poznám, vy darebák. Už som o vás počul. Vy ste ten Holmes, známy vrták. Môj priateľ sa usmial. Holmes, ten všade bol. Úsmev na tvári mal Holmes čoraz širší. Holmes, prisluhovať Scotland Yardu. Holmes sa srdečne zasmial. Zhovárať sa s vami je naozaj zábavné, povedal. Až budete odchádzať, zatvorte dvere, ťahá nám. Pôjdem, keď poviem, čo mám na srdci. Neopovážte sa miešať do mojich záležitostí. Ja viem, že tu bola slečna Stonerová. Vystopoval som ju. Ak si koho si zoberiem na mušku, viem byť poriadne nebezpečný. Pozrite. Rýchlo vykročil, vzal do ruky kutáč a veľkými hnedými rukami ho zohol. Držte sa odo mňa bokom, zavrčal, zohnutý kutáč hodil na ohnisko a vyšiel z izby. Ako sa zdá, je to hotový dobrák, povedal Holmes so smiechom. Nie som síce taký zavalitý, ale keby sa zdržal o chvíľu dlhšie, bol by som mu ukázal, že môj stisk nie je o nič slabší ako ten jeho. Pri týchto slovách vybral z ohniska železný kutáč, sústredil sa a potom ho bez väčšieho úsilia narovnal do pôvodnej podoby. Smiešné, že je natoľko bezočivý, aby ma spájal s oficiálnymi detektívmi. Toto stretnutie iba dodáva nášmu pátraniu na pikantnosti. Verím, že naša pekná priateľka nedoplatí na svoju neopatrnosť, keď sa dala tomu surovcovi vystopovať. A teraz si Watson dáme raňajky. Ja potom zájdem do lekárskej komory, kde, ako dúfam, objavím nejaké údaje, ktoré by nám v tejto záležitosti mohli pomôcť. Bola už takmer jedna popoludní, keď sa Holmes vrátil zo svojej výpravy. V ruke držal hárok belasého papiera, celý pokrytý poznámkami a ciframi. Prezrel som si závet tej zosnulej ženy, povedal. Aby som dešifroval jeho pravý zmysel, musel som si overiť súčasné ceny investícií, ktorých sa týka. Celkový príjem, ktorý v čase smrti tej ženy činil 1100 libier, predstavuje dnes kvôli poklesu cien v poľnohospodárstve sumu nie väčšiu ako 750 libier. Každá dcéra by si v prípade, že sa vydá, mohla činiť nárok na 250 libier. Je teda zrejmé, že keby sa boli vydali obe, nášmu krásavcovi by zostal iba neveľký podiel. Keby sa vydala iba jedna, aj tak by prišiel o nie zanedbateľný balík peňazí. Moja ranná práca nebola márna. Dokázal som, že mal veľmi silný motív zabrániť, aby sa tak stalo. Bojím sa, Watson, že hrozba, ktorá visí nad našou klientkou, je taká bezprostredná, že už nemôžeme váhať. Najmä keď ten Starký vie, že sme už strčili nos do jeho záležitostí. Ak ste teda vychystaní na cestu, zavolám drožku a vydáme sa na stanicu Waterloo. Bol by som veľmi rád, keby ste si do vrecka strčili aj svoj armádny revolver. Pri rozhovore s gentlemanom, ktorý na počkanie viaže kutáče na mašličky, môže byť Ellie číslo 2 veľmi výračný argument. Revolver a kevka na zuby je hádam všetko, bez čoho sa nezaobídeme. Na stanicu Waterloo sme našťastie dorazili včas. Ešte sme chytili vlak, ktorý odchádzal do Letterheadu, tam sme si v staničnom hostinci prenajali ľahký koč, v ktorom sme prešli zvyšných 4 či 5 míľ po malebných cestičkách vedúcich grófstvom Surrey. Bol krásny deň, slnko jasne svietilo, na oblohe sa vznášalo len niekoľko ľahkých mráčikov. Stromy a živé ploty okolo cesty sa práve začali zelenať prvými sviežimi výhonkami a vzduch bol presýtený omamnou vôňou vlhkej zeme. Najmocnejšie na mňa pôsobil predovšetkým zvláštny kontrast medzi sladkým prísľubom jary a obludným prípadom, ktorý sme práve začali riešiť. Môj spoločník sedel na prednom sedadle, ruky mal zložené, klobúk stiahnutý na oči a bradu spustenú takmer až na prsia. Hrúžil sa do hlbokých úvah. Odrazu sa však strhol, poklopkal ma po pleci a ukázal na lúky. Pozrite sa tamto, povedal. Na miernom kopčeku pred nami sa rozprestieral park plný urastených stromov. Smerom k vrcholu kopca stromy hustli a park sa menil na les. Spomedzi vetiev stromov presvítali sivé štíty vysokej strechy starého šľachtického sídla.
Stoke Moran? Spýtal sa. Áno, pane, to je dom, v ktorom býva doktor Grimsby Roylott, informoval ho pohonič. Aj tamto sú nejaké domy, povedal Holmes. Tam ideme. To je dedina, povedal pohonič, ukazujúc na vzdialený chumáč striech naľavo od nás. Ale ak chcete ísť do toho rodinného sídla, kratšie je vydať sa najprv po tejto cestičke a potom chodníkom cez pole. Tadiaľ, skadiaľ prichádza tam tá dáma. Tá dáma, aspoň predpokladám, je slečna Stonerová, poznamenal Holmes sloniaci zrak. Áno, bude lepšie, ak pôjdeme tadiaľ, kadiaľ ste nám ukázali. Vystúpili sme, zaplatili a kočiar pokračoval na ceste do Leatherheadu. Pokladal som za múdrejšie, povedal Holmes, keď sme sa začali škriabať do kopčeka, vzbudiť v tom chlapíkovi dojem, že sme čosi ako stavitelia alebo ľudia, čo idú za nejakou inou dohovorenou robotou. Tak to možno nebude klebetiť. Dobré popoludnie, slečna Stonerová. Aspoň vidíte, že vieme dodržať sľub. Naša ranná klientka sa nám poponáhľala v ústrety, aby nás privítala. Jej tvár prezrádzala, že má zo stretnutia radosť. Už sa vás neviem dočkať, zvolala a srdečne si s nami potriasla rukou. Všetko sa vyvíja skvelo. Doktor Roylott odišiel do mesta a netreba sa obávať, že by sa vrátil skôr ako večer. Už sme mali potešenie zoznámiť sa s doktorom, povedal Holmes a niekoľkými slovami jej porozprával, čo sa prihodilo. Keď to slečna Stonerová počula, na celej tvári zbledla. Nebesá, zvolala. Tak on ma sledoval? Tak sa zdá. Je taký prefíkaný, že nikdy neviem, či som pred ním v bezpečí. Čo mi povie, keď sa vráti? Musí sa krotiť, inak zistí, že na stope mu je ktosi ešte prefíkanejší, ako je on. Dnes večer sa musíte starostlivo pozamykať. Ak sa bude správať surovo, odvezieme vás k vašej tete do Herovu. A teraz už musíme čo najužitočnejšie využiť čas, ktorý máme na prehliadku. Dom bol zo sivého, lišajníkmi obrasteného kameňa, mal vysokú centrálnu časť a dve oblúkové krídla, ponášajúce sa na krabie klepetá, roztiahnuté na obe strany. Na jednom z krídel boli porozbijané okná, zakrývali ich drevené dosky. Strecha bola prevalená a predstavovala dokonalý obraz skazy. Stredná časť bola vo niečo lepšom stave, kým pravé krídlo bolo z časti prestavané. Rolety v oblokoch a dym stúpajúci z komínov naznačovali, že v tejto časti býva celá rodina. Pri stene na konci domu sa týčilo akési lešenie a kamenný múr bol z časti vybúraný. Lenže počas našej návštevy sa na stavbe nezjavil nejaký robotník. Holmes sa dal pomalým krokom prechádzať hore-dolu po zanedbanom trávniku a so sústredenou pozornosťou skúmal vonkajšiu stranu okien. Toto okno, predpokladám, patrí k izbe, v ktorej ste spávali. Prostredné zrejme vedie do izby, v ktorej bývala vaša sestra. A ďalšie, to, ktoré susedí s centrálnou časťou budovy, je okno izby doktora Roylotta, však. Presne tak, ale ja teraz spávam v strednej izbe. Chápem, budova sa opravuje. Mimochodom, nezdá sa mi, že by táto stena potrebovala nejaké veľmi súrne opravy. Nejaké sa ani nerobili. Som presvedčená, že len mali odôvodniť, prečo ma treba presunúť z mojej izby do sestrinej. Á, to čo si hovorí. A pozdĺž druhej strany toho úzkeho krídla vedie chodba, z ktorej sa vchádza do tých troch izieb, pravda? Sú okná aj na chodbe? Sú, ale len veľmi malé, priúzke, aby nimi kto si preliezol. A pretože ste obe zamykali na noc dvere, do vašich izieb sa z tamtej strany nedalo vojsť. Boli by ste teraz taká láskavá, zašli by ste do svojej izby a pozatvárali okenice? Slečna Stonerová urobila presne to, o čo ju požiadal a Holmes, keď si najprv cez otvorené okno starostlivo poprezeral vnútrajšok, sa v zápätí všeliako pokúšal uvoľniť zavretú okenicu, ale nepodarilo sa mu to. Nenašiel nejakú medzierku, cez ktorú by sa dala prestrčiť čepeľ noža a nadvihnúť závora. Potom pod lupou preskúmal pánty. Boli však z pevnej ocele a boli aj pevne zapustené do masívneho muriva. Zahundral si pod fúzy a celý zmetený sa poškrapkal na brade. Moja teória sa stretáva s určitými ťažkosťami. Ak na tieto okenice založia závoru, dnu sa nikto nedostane.
Nuž, uvidíme, či nám na celú vec vrhne nejaké svetlo vnútrajšok izby. Malý bočný vchod viedol do obielenej chodby, z ktorej sa vchádzalo do troch izieb. Holmes sa rozhodol vynechať tretiu z nich. A tak sme sa pobrali priamo do druhej, v ktorej najnovšie spávala slečna Stonerová a v ktorej zastihol ukrutný osud jej sestru. Bola to útulne zariadená izbička s nízkym stropom a s otvoreným kozubom na spôsob starých vidieckých domov. V jednom kúte stála hnedá skriňa so zásuvkami, v druhom úzka posteľ s vyšívanou prikryvkou a naľavo od okna bol toaletný stolík. Tieto predmety spolu s dvoma prútenými stoličkami predstavovali celé zariadenie izby. Prostriedok izby pokrýval štvorcový plyšový koberec s orientálnymi vzormi. Všetky dosky, ktoré sa v izbe nachádzali, ako aj obloženie stien, boli z hnedého dubového dreva, ktoré medzičasom napadol červotoč. Drevo bolo také staré a také vyblednuté, že pokojne mohlo pochádzať ešte z čias, keď tento dom postavili. Holmes odtiahol jednu zo stoličiek do kúta a mlčky sa na ňu posadil, zatiaľ čo zrakom starostlivo skúmal všetko, čo sa nachádzalo okolo neho. Oči mu prechádzali z jednej strany na druhú, z hora dolu, pričom nevynechali jediný detail izby. Kam vedie ten povraz? Kde je zvon, ktorým dávate znamenie? Spýtal sa nakoniec, ukazujúc na hrubý povraz, zrejme súčasť zvona, ktorý visel vedľa postele. Zauzlený koniec povrazu ležal na poduške. Do miestnosti, kde sa zdržuje domovníčka. Vyzerá, že je novší ako ostatné zariadenie. Áno, uviazali ho tam len pred niekoľkými rokmi. Predpokladám, že oň požiadala vaša sestra. Nie, nikdy som nepočula, že by ten zvon použila. Mali sme vo zvyku postarať sa sami o všetko, čo sme potrebovali. Nuž, zdá sa, že ten krásny povraz sem dali zbytočne. Ospravedlňte ma na chvíľu, musím si obzrieť dlášku. Zaľahol na zem, tvárou dolu a s lupou v jednej ruke sa plazil raz vpred, potom vzad, starostlivo prezerajúc každú škáročku medzi doskami. Takisto si počínal, aj keď prezeral dosky, ktorými boli obložené steny izby. Nakoniec pristúpil k posteli, chvíľu na ňu sústredene pozeral, očami prechádzal hore a potom dolu stenou. Nakoniec chytil povraz a prudko ním potiahol. Ale veď je to len imitácia, zvolal. Nezvoní? Veru nie, a nie je ani pripevnený k drôtu. To je mimoriadne zaujímavé. Teraz vidíte, že ten povraz je priviazaný o hák, ktorý sa nachádza kúsok nad otvorom ventilátora. Ale veď je to absurdné. Nikdy predtým som si to nevšimla. Veľmi čudné, hundral si Holmes popod nos a poťahoval povrazom. V tejto izbe možno nájsť jeden či dva pozoruhodné úkazy. Napríklad, aký hlúpy musel byť staviteľ, keď dal ventilátor vyviesť do vedľajšej izby, keď ho s vynaložením rovnakej námahy mohol nasmerovať von, priamo na čerstvý vzduch. Aj ventilácia je nová, poznamenala dáma. Nainštalovali ju v rovnakom čase, ako sem zavesili ten povraz? Spýtal sa Holmes. Áno, v tom čase sa uskutočnilo niekoľko malých úprav, všetky naraz. Zdá sa, že sú to veľmi interesantné zmeny. Povraz k zvoncu, ktorý neexistuje, ventilátor, ktorý neventiluje. Ak dovolíte, slečna Stonerová, rád by som si prezrel vedľajšiu izbu. Izba doktora Grimsbyho Roylota bola o čosi väčšia ako izby oboch jeho nevlastných dcér. Bola však zariadená rovnako prosto. Poľná posteľ, malá drevená polica plná kníh zväčša technického charakteru, vedľa postele kreslo, pri stene jednoduchá drevená stolička, okrúhly stôl a veľký oceľový trezor. To bolo všetko, s čím sa tu oko mohlo stretnúť. Holmes pomaly obchádzal izbu a každý predmet v nej podrobil starostlivej prehliadke. Čo je v ňom? Spýtal sa a poklopkal po trezore. Obchodné dokumenty môjho nevlastného otca. O, vy ste teda nenazreli dnu? Iba raz, aj to pred rokmi. Spomínam si, že ten trezor bol plný papierov. Nie je v ňom napríklad mačka? Kdeže? To je ale zvláštny nápad. Dobre, ale pozrite sa sem. Vzal do ruky malú misku s mliekom, ktorá stála na trezore. Nie, kdeže? Mačky nedržíme. Je tu však leopard a pavián.
Ach áno, pravdaže. Nuž, a leopard je vlastne veľká mačka. Lenže trúfam si povedať, že táto malá myštička jeho hlad ani smet neukojí. Je tu však čosi, na čo by som chcel dostať presnú odpoveď. Čupol si vedľa drevenej stoličky a čo najstarostlivejšie preskúmal jej sedadlo. Ďakujem pekne, s týmto som hotový, poznamenal, keď skončil a lupu odložil späť do vrecka. Počkať, predsa len je tu čosi zaujímavé. Predmet, ktorý upútal jeho zrak, bol malý bičík na psa, ktorý visel na záhlaví postele. Bičík bol však poskrúcaný a zviazaný a končil sa slučkou. Čo si o tom myslíte, Watson? Je to celkom normálny bičík, ale neviem, prečo je taký pospletaný. A to na ňom nie je také celkom obyčajné. Však, bože môj, aký je ten svet zamotaný. Najhoršie je, keď sa na zlé chodníčky vydá múdry človek. Nič horšie nepoznám. Zdá sa, slečna Stonerová, že som toho videl už dosť. Ak dovolíte, rád by som sa vrátil na trávnik. Ešte nikdy som na tvári svojho priateľa nevidel také chmáry. Ani obočie nemával také zvraštené, ako keď sme opúšťali miesto, ktoré podrobil takému dôkladnému skúmaniu. Niekoľkokrát sme sa prešli po trávniku, sem aj tam, ale ani ja, ani slečna Stonerová sme ho nechceli vytrhnúť z úvah, kým sa z nich neprebral sám. Je veľmi dôležité, slečna Stonerová, preriekol, aby ste sa, nech sa udeje čokoľvek, zachovali presne podľa rád, ktoré vám teraz dám. Celkom isto sa budem správať iba podľa nich. Celá vec je priveľmi vážna a my nesmieme urobiť najmenšiu chybičku. Je celkom dobre možné, že váš život závisí od toho, či poslúchnete alebo neposlúchnete naše rady. Ubezpečujem vás, že som celkom vo vašich rukách. Poprvé, obaja, môj priateľ a ja, musíme stráviť noc vo vašej izbe. Aj slečna Stonerová a ja sme na ňo vrhli pohľady plné úžasu. Áno, niet iného východiska. Všetko vám vysvetlím. Tamten dom, čo stojí nedaleko, je dedinský hostinec. Áno, volá sa Koruna. Veľmi dobre. Dovidieť stadiaľ na vaše okná? Určite sú na dohľad. Musíte sa utiahnuť do svojej izby. Keď sa váš nevlastný otec vráti z mesta, budete predstierať, že vás bolí hlava. Potom len čo budete počuť, že sa utiahol do svojej izby, musíte otvoriť okenice na svojom obloku, zložiť z neho závoru a na rímsu musíte položiť lampu, čo bude znamenie pre nás. Potom sa aj so všetkým, čo budete potrebovať, musíte v úplnej tichosti presťahovať do svojej pôvodnej izby. Nepochybujem, že aj napriek rekonštrukčným prácam sa vám v nej podarí prežiť túto noc. Pravdaže, poľahky. Všetko ostatné už nechajte na nás. Ale čo budete robiť vy? Noc strávime vo vašej izbe. Pokúsime sa vypátrať, aký je pôvod zvukov, ktoré vám v noci nedovolia spať. Som presvedčená, pán Holmes, že už viete, o čo v tejto veci ide, povedala slečna Stonerová a prstami sa dotkla rukáva kabáta môjho spoločníka. Možno to už viem. Tak mi pre rany Božie prezraďte, čo zapríčinilo smrť mojej sestry. Ešte predtým, ako vám na túto otázku odpoviem, musím získať zo pár ďalších dôkazov. Prinajmenej by ste mi však mohli prezradiť, či sa nemýlim, keď sa nazdávam, že príčinou jej smrti bol náhly záchvat strachu. Nie, to si nemyslím. Nazdám sa, že vo veci bolo čosi oveľa hmatateľnejšie. Ale teraz sa už slečna Stonerová musíme s vami rozlúčiť, pretože keby sa doktor Roylott vrátil a našiel nás tu, naša cesta sem by bola zbytočná. Zbohom a nestrácajte odvahu. Ak sa budete správať tak, ako som vám poradil, môžete si byť istá, že tak skoro, ako to len bude možné, vás zbavíme nebezpečenstva, ktoré vám v tejto chvíli hrozí. So Sherlockom Holmesom sme nemali nejaké problémy zabezpečiť si v hostinci Koruna spálňu aj s obývačkou. Izby boli na poschodí a z ich okien sme mali dobrý výhľad na bránu do ulice, ako aj na obývané krídlo budovy Stoke Moran Manor. Už sa stmievalo, keď sme zbadali, ako drožka s doktorom Grimsbym Roylottom prechádza okolo hostinca. Jeho obrovitánska postava vysoko prečnievala ponad útlu postavu chlapca, ktorý poháňal koňa. Chlapec sotva vládal otvoriť ťažkú železnú bránu. Počuli sme, ako naňho doktor chrapľavým hlasom reve,
ba videli sme, ako mu hrozí zaťatou pesťou. Kočiar sa stratil a už o chvíľu sme videli, ako sa medzi stromami zatrblietalo svetlo. V jednej z obývačiek zažali lampu. A viete vy, Watson, ozval sa Holmes, ako sme tam sedeli v hustnúcej tme, že mám tak trochu obavy vziať vás dnes večer so sebou. Hrozí nám bezprostredné nebezpečenstvo. Môžem vám tam v niečom pomôcť? Vaša prítomnosť je v každom ohľade neoceniteľná. Tak si teda nerobte starosti, idem s vami. Je to od vás veľmi láskavé. Spomínate nebezpečenstvo. Zrejme ste v tých izbách toho videli viac ako ja. Ani nie, len si myslím, že som toho viac vydedukoval. Som presvedčený, že ste videli práve toľko, koľko ja. Nevidel som tam nič pozoruhodné. Pravda, okrem toho povrazu s neexistujúcim zvoncom. Netuším, na aký účel malo také zariadenie slúžiť. Videli ste aj ten ventilátor, však? Videl, nemyslím si však, že je nejako mimoriadne neobvyklé, ak sú dve izby spojené malým otvorom. Tá diera bola taká malá, že by sa ňou neprešmykol ani potkan. Už skôr, ako sme došli do Stoke Moran, som vedel, že tam nájdeme ventilátor. Drahý môj Holmes. Veru tak, vedel. Pamätám sa, ako slečna Stonerová spomenula, že jej sestre prekáža vôňa či pach cigár doktora Roylota. Nuž táto zmienka priamo naznačovala, že medzi oboma miestnosťami musí existovať nejaký otvor. Musí byť veľmi malý, ináč by sa naň koroner pri vyšetrovaní bol spýtal. Z toho som vydedukoval, že je to najisto ventilátor. Ale akú škodu by mohol spôsobiť ventilátor? Nápadná je prinajmenej tá čudná zhoda dátumov. Najprv namontujú ventilátor, zavesia tam povraz od zvonca a dáma, ktorá spí v posteli pod nimi, onedlho umrie. Nebije vám to do očí? Nevidím zatiaľ medzi tými dvoma skutočnosťami nejakú súvislosť. A nič vám nebolo čudné ani na tej posteli? Nie. Skobami ju pripevnili k dláške. Videli ste niekedy predtým priklincovanú posteľ? Naozaj nemôžem povedať, že by som čosi podobné niekde videl. Dáma, čo v tej posteli spí, nemôže ani pohnúť posteľou. Musí sa teda jednostaj nachádzať v stabilnej polohe voči ventilátoru a na nič neslúžiacemu povrazu. Ako ho môžeme popravde nazvať, pretože povraz nemal so zvoncom nikdy nič spoločné. Nikdy nefungoval ako ťahadlo. Holmes, zvolal som. Zdá sa, že už nejasne tuším prvé obrysy toho, čo mi chcete povedať. Prichádzame práve včas, aby sme zabránili nejakému rafinovanému a pritom strašnému zločinu. Aj rafinovanému, aj strašnému, veru. Ak sa po cestičkách zločinu vydá lekár, určite sa z neho vykľuje výnimočný zločinec. Tento človek má na zločin potrebnú odvahu aj vedomosti. Veď aj Palmer a Pritchard patrili vo svojej profesii k špičkám. Tento muž však klesol ešte hlbšie. Napriek tomu som, milý Watson, pevne presvedčený, že mu ani jedno, ani druhé, ani odvaha, ani vedomosti nepomôžu. Určite sa mu dostaneme na kobylku. Nikde nebude pred nami v bezpečí. Skôr, než sa skončí táto noc, zažijeme ešte veľa hrôzy. Radšej si preto bafníme svajočky a myslíme na čosi veselšie. Okolo 9:00 svetlo medzi stromami zhaslo a všetko, čo sa nachádzalo v okolí Manor House, pohltila tma. Hodiny sa vliekli. Prešli prinajmenej 2 a až potom odrazu, presne vo chvíli, keď odbíjalo 11, priamo pred nami zažiarilo osamelé jasné svetlo. To je náš signál, povedal Holmes a vyskočil na rovné nohy. Prichádza z prostredného okna. Cestou z hostinca si vymenil niekoľko slov s majiteľom, ktorému oznámil, že sa vyberáme na poznú návštevu známych a je celkom dobre možné, že noc strávime u nich. V nasledujúcej chvíli sme už boli vonku na ničím neosvetlenej ceste, do tvári nám dul studený vietor a priamo pred nami horelo žlté svetlo, ktoré prenikalo cez okolitú tmu, ako by nás chcelo sprevádzať na ceste za naším pochmúrnym poslaním. Vstúpiť na pozemky panstva nebolo vôbec ťažké, pretože v starom múre, ktorý obkolesoval park, boli dostatočne veľké trhliny. Našli sme si cestu medzi stromami, dostali sme sa až na trávnik a už sme chceli oknom vliesť do domu, keď z húšťavy, ktorú tvorilo krovie vavrínu, vybehlo čosi, čo sa ponášalo na odporné skľavené dieťa.
Neznámy tvor dopadol na trávu, chvíľu vykrúcal údmy a potom sa stratil v tme. Pane Bože, zašepkal som, videli ste to? Holmes bol v prvej chvíli zaskočený rovnako ako ja. Ruku, ktorú mal položenú na mojom zápestí, zovrel ako kliešte. Potom sa potichu zasmial a pery priložil k môjmu uchu. Je to veru pekná domácnosť, zašepkal. To bol pavián. Celkom som zabudol na domácich miláčikov, ktorých mal doktor v takej obľube. Pravda, kdesi v záhrade číhal aj leopard. Existovala teda možnosť, že sa nám každú chvíľu zjaví za chrbtom. Priznám sa, veľmi mi odľahlo, keď som sa, po tom, čo som nasledoval Holmesov príklad a vyzul si topánky, ocitol v izbe. Môj spoločník nehlučne zatvoril okenice, lampu položil na stôl a zrakom obišiel celú miestnosť. Všetko bolo tak, ako sme to videli za denného svetla. Potom sa nahol až ku mne, ruku skrútil do akejsi trúbky a znova mi zašepkal do ucha tak potichu, že som jeho slová ledva zachytil. Aj najmenší zvuk celkom zničí naše plány. Prikývol som, aby som dal najavo, že som počul, čo mi zašepkal. Musíme tu zostať po tme. Keby sme zažali, cez ventilátor by zazrel, že sa tu svieti. Znova som prikývol. Nezaspite, závisí od toho váš život. Revolver majte po ruke, keby sme ho potrebovali. Ja sa posadím na kraj postele, vy zostaňte sedieť na stoličke. Vybral som z vrecka revolver a položil som ho na kraj stola. Holmes so sebou priniesol dlhú tenkú palicu, ktorú položil na dosah ruky na posteľ. Dal tam aj škatuľku so zápalkami a kus sviečky. Potom stiahol knôt v lampe a v zápätí sme sa ocitli v tme. Ako by som mohol niekedy zabudnúť na tú strašnú nočnú hliadku? Nepočul som nejaký zvuk, dokonca ani dých. A predsa som vedel, že môj spoločník tam sedí s otvorenými očami, iba kúsok odo mňa, v takom istom stave absolútneho nervového vypätia, v akom som sa nachádzal aj ja. Okenice neprepustili ani najmenší lúč svetla, a tak sme tam vyčkávali v dokonalej temnote. Zvonka sa občas ozval škrekot nočného vtáka, a raz sa v bezprostrednej blízkosti okna ozvalo tiché mňaučanie, ponášajúce sa nahlas mačky, ktoré nám prezradilo, že leopard sa tu naozaj teší absolútnej voľnosti. Z diaľky k nám doľahol zvuk hodín na kostolnej veži, odbijajúcich každú štvrť hodinu. Aké dlhé nám pripadali tie štvrť hodinky. Odbilo 12, 1, 2, 3... A my sme tam ešte vždy sedeli, mlčali a vyčkávali na čokoľvek, čo by sa mohlo prihodiť. Odrazu smerom od ventilátora prenikol do izby slabý lúč svetla, v zápätí však zhasol. Po svetle nasledoval silný zápach páliaceho sa petroleja a rozpáleného kovu. Kto si vo vedľajšej miestnosti zažal petrolejku. Potom som počul, ako sa v susednej izbe kto si pohybuje. V nasledujúcej chvíli však zasa všetko stíchlo, hoci pach bol čoraz prenikavejší. Pol hodiny som tam len tak sedel a napínal sluch. Potom sa ozval ďalší zvuk. Veľmi jemný, upokojujúci zvuk, ako keby z kotla nejakou rúrkou unikal slabý prúd pary. Vo chvíli, keď sa ozval, Holmes vyskočil z postele, škrtol zápalkou a v záblesku jej svetla začal palicou zúrivo udierať po šnúre od zvonca. Vidíte ho, Watson, zvolal. Vidíte ho? Lenže ja som nevidel nič. Vo chvíli, keď Holmes zapálil sviečku, začul som tichý, jasný hvist. Svetlo mi prudko udrelo do očí a znemožnilo mi uvidieť, čo to je a do čoho môj priateľ tak divo mláti. Videl som však, že tvár má bledú ako smrť, že sa na nej zračí hrôza a odpor. Napokon prestal do toho neznámeho byť palicou a zrak uprel hore na ventilátor. Nočné ticho, ktoré vládlo všade okolo nás, v tej chvíli prerušil najstrašnejší výkrik, aký som kedy počul. Nadobúdal na hlasitosti, mocnel. Bol to strašidelný rev plný bolesti a hnevu. Všetko, čo vyjadroval, sa zlievalo do jediného hrozného škreku. Neskôr sme sa dopočuli, že až dole v dedine, na jej najvzdialenejších koncoch, vyduril ten rev spáčov z postelí. Srdce nám stisla mrazivá ruka. Stál som tam, civel som na Holmesa, on zasa na mňa, kým nezmlklo aj posledné echo a nepremenilo sa na ticho, z ktorého vzýšlo. Čo to malo znamenať?
vydýchol som. Znamená to, že je už po všetkom, odpovedal mi Holmes. A možno je to tak najlepšie. Zoberte revolver, pozrieme sa do izby doktora Roylota. S vážnou tvárou zapálil lampu a zamieril dolu chodbou. Dvakrát zaklopal na dvere doktorovej izby. Znútra sa však neozvala nejaká odpoveď. Stisol preto kľučku a vošiel dnu. Ja v jeho petách s revolverom nachystaným v ruke. Našim zrakom sa naskytol veľmi zvláštny pohľad. Na stole stál petrolejový lampáš s odchýlenými dvierkami, ktorý vrhal jasné svetlo na železný trezor. Vrchnák trezoru bol dokorán odchlopený. Vedľa stola sedel na drevenej stoličke doktor Grimsby Roylott. Na sebe mal dlhý sivý župan, z ktorého mu vytrčali holé členky, chodidlá mal zastoknuté do tureckých papúč, ktoré nemali podpätky. Na lone mu ležala krátka palica s dlhým bičíkom, ktorým pošipkával, keď bol predpoludním u nás. Bradu mal vyvrátenú dohora a v očiach mal zafixovaný strašidelný, stuhnutý pohľad. Smeroval do kúta, do stropu. Okolo čela mal ovinutú zvláštnu žltú pásku s hnedkastými škvrnami, ktorá ako keby mu prirástla k hlave. Keď sme vstúpili, nevydal nejaký zvuk, ani sa nepohol. Páska! Škvrnitá páska! Zašepkal Holmes. O krok som postúpil. V tej chvíli sa strašná páska, ovinutá okolo doktorovej hlavy, pohla a spomedzi jeho vlasov sa vstýčila ploská hlava v tvare diamantu a spolu s ňou napuchnutý krk ohavného hada. Je to bahenná zmia, zakričal Holmes. Najjedovatejší had Indie. Roylott zomrel do 10 sekúnd od uhryznutia. Násilie sa nakoniec obracia proti násilníkovi a ten, kto kope jamu inému, padá do nej sám. Uložme tohto tvora tam, odkiaľ vyliezol. Potom môžeme previesť slečnú Stonerovú na bezpečnejšie miesto a miestnu políciu informovať o tom, čo sa v tomto dome odohralo. Pri týchto slovách rýchlo vzal mŕtvemu zlona bičík na psa, slučku opatrne nasadil hadovi na krk a nesúc ho vzdialeného od tela na dĺžku ruky, vložil ho späť do trezoru a prichlopil za ním veko. Taká je úplná pravda o tom, ako zomrel doktor Grimsby Roylott zo Stoke Morenu. Nijako nie je potrebné predlžovať toto rozprávanie, ktoré sa aj tak mimoriadne rozkošatilo o opis toho, ako sme smutnú správu oznámili vystrašenému dievčaťu, ako sme našu klientku hneď ranným vlakom dopravili do Harrowu, kde sa jej ujala dobrá teta, ako napokon vlečúce sa oficiálne vyšetrovanie dospelo k definitívnemu záveru, že doktora zastihla smrť, keď sa zabudnúc na potrebnú obozretnosť hral so svojím nebezpečným miláčikom. Pripájam ešte to, na čo som bol najviac zvedavý a o čom mi porozprával Sherlock Holmes na druhý deň cestou späť do Londýna. Spočiatku som sa dopracoval k celkom mylnému záveru, povedal mi. A ten záver, môj drahý Watson, dokazuje, aké nebezpečné je robiť konečné úsudky na základe nedostatočných informácií. Prítomnosť cigánov na panstve, slovíčko páska, ktoré použilo to nešťastné dievča nepochybne preto, aby vysvetlilo zjav, ktorý zachytilo pri kratučkom záblesku svetla zápalky, to všetko stačilo, aby som sa vydal po celkom nesprávnej stope. Zásluhy si môžem robiť iba preto, lebo napokon som si predsa len ujasnil, že nech už obyvateľke izby hrozí akékoľvek nebezpečenstvo, nevchádza do izby ani cez dvere, ani cez okno. Vtedy som svoje stanovisko definitívne prehodnotil. Moju pozornosť, ako som vám už vysvetlil, okamžite upútal ventilátor a povraz, ktorý mal rozhojdať zvon a ktorý visel zo steny až na posteľ. Objavil som, že povraz je tam len narafičený, že posteľ priskrutkovali k dláške a v tej chvíli sa vo mne zrodilo podozrenie, že povraz predstavuje akýsi most prečosi, čo prechádza neveľkou dierkou v stene a spúšťa sa na posteľ. Okamžite mi prišiel na um had. A keď som svoje podozrenie podoprel informáciou, že doktor má v dome viacero tvorov z Indie, utvrdil som sa v presvedčení, že som sa s takmer absolútnou istotou ocitol na správnej stope. Myšlienka použiť jed, ktorý s najväčšou pravdepodobnosťou neodhalí nejaký chemický test, patrí k nápadom, aké môžu zísť na um iba školovaným, navyše bezohľadným ľuďom, ktorí majú za sebou skúsenosť z Orientu. Výhodou z jeho hľadiska bola aj rýchlosť, akou jed pôsobí.
Musel by to byť náramne bystrý koroner, aby zbadal dve miniatúrne tmavé ranky, stopy potom, kadiaľ sa jed do tela dostal, aby naplnil svoje smrtonosné poslanie. Potom som začal premýšľať o tom hvízdaní. Pravda, že Roylott musel hada privolať späť, a to ešte skôr, ako ho ranné svetlo odhalí obeti. Vycvičil ho, pravdepodobne za pomoci mlieka, ktoré sme videli v miske na trezore, tak, aby sa keď ho zavolá, had vrátil. Najprv ho prestrčil cez ventilátor, a to v čase, ktorý sa mu zdal najvhodnejší. Bol si istý, že had sa po povraze spustí dolu a zlezie až na posteľ. Mohol, ale aj nemusel uhryznúť človeka spiaceho na lôžku. Dievčina mohla unikať svojmu osudu aj celý týždeň, no skôr či neskôr sa z nej nevyhnutne musela stať obeť. K týmto záverom som sa dopracoval ešte skôr, ako som vkročil do jeho izby. Pozorne som si prezrel sedadlo jeho stoličky a usúdil som, že veľmi často na nej stál, čo bolo pochopiteľne nevyhnutné, ak chcel dočiahnuť na ventilátor. Pohľad na trezor, na misku s mliekom a slučku na bičíku definitívne rozptýlili aj posledné pochybnosti, ktoré vo mne zostali. Kovový zvuk, ktorý začula slečna Stonerová, spôsobilo to, že nevlastný otec pravdepodobne priveľmi rýchlo a neopatrne zatvoril poklop nad úkrytom jeho strašného obyvateľa. To som už bezpečne vedel, čo sa tu deje. A vy zasa dobre viete, aké kroky som podnikol, aby som si celú vec ešte overil. Keď som začul, ako had syčí, čo ste nepochybne začuli aj vy, okamžite som zapálil zápalku a zaútočil som naň. A výsledkom bolo, že had sa cez ventilátor vrátil urýchlene späť. A úplne konečným výsledkom bolo, že som ho zahnal späť k jeho pánovi, ktorý bol na druhej strane steny. Zo pár úderov mojej palice hada zasiahlo a rozzúrilo, takže sa vrhol na prvú osobu, ktorá sa mu postavila do cesty. V konečnom dôsledku som teda nepochybne nepriamo zodpovedný za smrť doktora Grimsbyho Roylotta. Nemôžem však povedať, že by mi to nejako mimoriadne ťažilo svedomie.